V Bratislavských novinách máme majiteľa budovy Teska na Kamennom námestí, kde sa práve nachádzame. Jožo Prebil, si ho vítajte. Vy ste Tesku kupovali minulý rok, po Trenčine a Nitre. Je to váš tretí? Žilina a Nitre. Je to váš tretí obchodný dom. Dôvodom, prečo sa teraz o vás píše, je to, že už nie ste jediný majiteľ budovy, podľa príbytok vám podľa obchodného registra a ďalší spoluvlastníci, konkrétne spoločnosť GPR Invest. Naopak, od prvého dňa kolegovia boli ako finančný investor s nami, akorát bol medzistupen firma GPT, ktorá vlastnila tento obchodný dom, a v firme GPT bola firma GPR Assets Invest. Takže od prvého počiatku majiteľa sa nemenili. Do dnešného dňa akorát dneska dochádza k reorganizácii, k fúziám, a kolegovia boli equity partneri, to znamená finanční spoluinvestori, a z toho projektu vystupujú. Dobre. Približne pred rokom, v čase, keď ste kupovali Tesco, ste tvrdili, že nemáte konkrétne plány s touto budovou. Ako je to teraz? Hovorili ste iba o reorganizácii, teda interiéru, náhradou, prevádzok nejakými inými. Viete čo, ťažko je mať konkrétne plány, keď neviete, čo sa deje dokola. Máme tu suseda, vlastníka hotela Kiev bývalého, máme tu mesto Bratislava, máme tu veľa susedov okolo a my nemôžeme byť tí, čo rozhodnú, čo chcú. My sa chceme prispôsobiť plánom mesta. Viem, že mesto dneska vydalo súťaž, na architektonickú súťaž na SNP a Kamenné námestie, ako živé námestie, ktorého budeme radi súčasťou a budeme nápomocní vo všetkom potrebnom k tomu, aby to bolo. Ale napríklad mali sme takú úvahu, že by sme ochotní boli investovať, lebo projekt Živé námestie môže trvať rok, dva, tri, lebo to treba tendrovať, treba robiť súťaže. Viete, ako môže niekto to napadať, môže sa to naťahovať a môže to byť rýchle. Ale isto to nebude rýchlejšie ako rok, rok a pol. My sme podpísali memorandum s pani starostkou Starého mesta o tom, že sme ochotní zhruba 200 000 eur investovať vlastných peňazí do Kamenného námestia a do zelené okolo, s tým, že by sme vedeli urobiť dočasné riešenie, ktoré to aspoň trošku zveladí, hej, kým sa celý projekt Živého námestia nerozbehne. A vtedy, keď sa to rozbehne, my si ten majetok zoberieme, tú investíciu, alebo jednoducho zbúrame, hej, tak by bola pevná. Ale na toto potrebujeme komunikovať s niekým z mestského úradu, respektíve s magistrátom, a bohužiaľ zatiaľ nevieme sa dostať na stretnutie s pánom primátorom. Veríme, že keď skončia povinnosti s voľbami, že si čas nájde a stretneme sa na to, že my nepýtame od mesta nič, my naopak chceme investovať súkromné peniaze do verejného priestranstva. Nie trvalo, aby to nebolo vnímané, že chceme robiť si my to, čo chceme, ale dočasné, kým mesto sa rozhodne, čo chce robiť. A podľa toho my vieme potom povedať, ako to bude vyzerať vonku, či tu budú terasy, či tu nebudú terasy, či tu budú vianočné trhy, či tu bude nejaké stánky, alebo nebudú. Aby to nebolo tento chaos, čo tu je, aby nepokračoval ešte nejaký rok, dva, tri. Rozumiem. Čiže ak rozumiem správne s pani Auflichtovou, ste sa dohodli, teda keď ste si podpísali memorandum? My sme sa dohodli len na tom, že sme ochotní investovať, lebo časť tu majetku patrí Starému mestu a časť patrí magistrátu. V Bratislave je to trošku majetkoprávne, ako z môjho pohľadu zo Žiliny chaotické, lebo my máme jedno mesto, toto je viac časti mesta. A keď chceme niečo investovať niekde, tak toto, ale tým, že stavebný úrad je Staré mesto, tak my sa komunikovali so stavebným úradom v princípe na túto vec. Ale vy ste povedali, že keď ste bolo vlastne pred rokom a v príkupe, že 3 až 5 rokov nebudete zasahovať do toho vôbec. My dneska je to... Čiže ste sa rozhodli? Nie, že vôbec. Do fasády my nejdeme zasahovať. To, že chceme investovať do verejného priestranstva naše súkromné peniaze na zveladenie verejného priestranstva, kým sa to naozaj nezveladí majiteľom, čo je mesto, tak to není zásah do fasády. To je naopak. Ako my tu budeme mať kaviarničky napríklad, ktoré by mohli mať letné terasy. My chceme tu mať, aby sa ľudia cítili aj pred tým vstupom do obchodu, lebo ako vidíte, už prízemia sú otvorené. A tam je už drogéria, parfumérka, lekáren, tabak, ja neviem, a tak ďalej. A idú tu aj
nazvime to reštauračno-kaviárenské služby, ktoré tiež ako dotiahnú aj turistov, aj ľudí a budú slúžiť. A hlavne podstatná vec, sme sa rozhodli, že na prvom poschodí od dlžníkovej časti bude jeden z najväčších fast foodov v Bratislave v krásnom interiéri, v takých retro štýle a bude tu cez 14 prevádzok stravovacích, ktoré budú slúžiť pre celé centrum. Čiže chcete to poňať viac štýle služby pre Bratislavčanov, nie? Tak ja si myslím, že tých obchodov je už dosť. A na nákupných centrách je už dosť. My sme v centre mesta. Samozrejme, ako zostanú tu obchody charakteru, čo bolo v Mitesco. Hej. Uh-huh. Drogeriu napríklad, čo mali, nahradilo DM-ko. Hej, teraz je tu otvorené. Parfumerku nahradí Fan. Hračky bude tu s veľkou pravdepodobnosťou Dráčik. Ďalšie tieto veci. Viete, ako nahradia to iní nájomníci. Čo boli ľudia zvyknutí tu nakupovať, hej? Ale dáme, bolo to málo služieb, čo sa týka stravovania a kávy a jedla, a to chceme posilniť. A kedy teda plánujete otvoriť kompletne všetky prevádzky? Veríme, že do 2 mesiacov to bude. Do 2 mesiacov. Čo sa týka spoločnosti Lorchik, ktorá prevádzkuje hotel Kiev, koordinujete práce aj s nimi? My nemáme dneska čo koordinovať. My sme sa stretli, rozprávali sme sa o tom, že ako ďalej. Oni majú nejakú svoju predstavu, ktorú ak dohodnú s magistrátom, že toto je najlepšie pre mesto, my nebudeme brzdovať. Hej? My kľudne sme ochotní sa k tomu pridať, ale není to náš primárny cieľ. Je to otázka len to, že to, čo oni chcú, ak je aj záujem mesta, tak my nebudeme robiť problémy a budeme nám. Komunikovali ste riešenie interiéru a prevádzok nejakým architektonickým štúdiom? Viac menej rozdelenie priestorov nám robili naši tvorní architekti zo Žiliny, pán Trizoliak a pán Pavelek, ale fast foody, ktoré myslím si, že budú významnou časťou tejto budovy a urobia aj trošku zmenu postoja ľudí k tejto budove, tak tu sme oslovili architektonickú firmu Pew Arch z Milána, ktorí spolupracovali so Zajou Hadid na nové centrum Milána, robili budovu Gazpromu v Petrohrade a majú veľa, veľa medzinárodných súťaží za sebou, robili Givenchy budovy a tak ďalej. Tak vzhľadom na osobný vzťah k majiteľovi tejto architektonickej firmy boli ochotní nám urobiť tento interiér a urobili nám ho, myslím si, veľmi, veľmi pekne. Uh-huh. Čo sa týka Bratislavy, plánujete ešte nejaké investície v rámci nejakých nehnuteľností budov? Je to možné, neviem. Je to možné, zatiaľ otvorené. Dobre, tak vám ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem.